Takže príjemné a dobré popoludne, veľmi šťastné prajem všetkým. Ja som sa tu tak vyskytol, tak v podstate, aby som neveľmi plánovane a dokonca to nebolo jasné, že či budem, lebo je teraz taký čas. Ale vlastne, aby som vyplnil nejako tú našu, na Slovensku sa to tak zobľúbovala menšinovú otázku, a teda z druhej strany židovskej hudby. Asi tak. No. Okay, I would wish you a pleasant early afternoon, and actually my presentation was not really planned, but I came here to fill in the blank space for another minority part of the Slovak culture, which is Jewish culture. No, ešte tak na úvod. Ja som mal pripravené strašne veľmi sofistikované veci, ale potom som pochopil, že najjednoduchšie ako vysvetliť ten problém a situáciu, aká na Slovensku, ten stav vlastne hudby židovskej na Slovensku a aké má ona postavenie v tradičnej hudby, tak je ukázať na sebe. Takže budem takým pokusným kráľikom dneska trochu. First, I prepared a very sophisticated presentation, but then I realized that the easiest and the best way how to present how things really work is to show it in my own example. Ako praktický muzikant vyštudovaný, školovaný, ktorý vlastne skončil klasickú kompozíciu, modernú avantgardnú a hru na cymbalu na akadémii, tak sa vlastne s odstupom času pozerám na veľmi jednoduchú melódiu, ktorá prichádza dennodenne mi pod ruky a ktorá možno 200 rokov je tzv. Mŕtvou, úplne inak ako ľudia pred 200 rokmi. And as a musician who studied composition, classical modern composition at school, I can say that when I look at the melody, which has been, let's say, dead for 200 years, and I hear it, I have a completely different view of it, and I perceive it in a different way than the people did at that time. Takže ľudia, ktorí sa nejakým spôsobom snažia vytvárať židovskú hudbu, alebo tzv. Dneska sa to volá klezmer music, to tá klezmer hudba, a vlastne ako keby siahajú do tých dôb pred vojnou, kedy to bolo ešte živé komunitne, a teda tá hudba existovala pre komunitu. So people who are now trying to compose or make new Jewish or klezmer music actually go back to the times when there was a real live Jewish community here, so the times before World War II. V začiatku som si myslel, že aj my v našej kapele, môžem bende v takej kapele, zajtra možno vidieť niektorí, sme zo začiatku tomu pristupovali tak, že teda asi takto sa to niekedy hralo. And when our band started performing, our approach was, yes, let's do it this way, because probably this is the way how they performed it from time before. Vlastne časom som pochopil, že toto je možno jeden pohľad, ale pre mňa veľmi chybný. And later, in the course of time, I realized that it might be one view, one approach, however, a very bad or erroneous approach. Židovská hudba existuje v rámci komunity, vždy tak bolo. Ona existuje pre komunitu. A keďže komunita, hlavne na Slovensku, je v nie veľmi živom stave, dá sa povedať, že je zničená po vojne, a tá komunita vlastne nemá tú potrebu, aby tá hudba žila. The Jewish music existed in the community basically for the community in the past. However, after World War II, or since the end of World War II, the Jewish community has not been really active or strong, like visible. So there was no real need for Jewish music. Takže som začal hľadať to, že čo z nás Židov robí Židov vlastne, a to jediné sa nám podarilo nejakým spôsobom zachovať aj cez tie všetky hrôzy, ktoré v poslednej dobe sa stali. A to je vlastne tá tradícia, to je niečo, čo ako my rozumieme ten odkaz od Mojžiša, dá sa povedať, ktorý je zapísaný až do stredovekých traktátov rôznych rabínov aj neskorších. And so I started looking for what makes us Jews as such, and even despite all the atrocities of the 20th century, is the tradition which formed us, a legacy ranging from Moses until translators and authors in the Middle Ages. Takže začal som na to, aby som vedel, ako robiť židovskú hudbu, alebo hudbu, ktorá by bola židovská,
tak som začal učiť sa v škole, vieš, čo nám v tých knižkách hovoria. So in order to be able to make Jewish music, I started to analyze the books which we had at school so that I could really understand what was the purpose or the intention they wanted to teach us. Prvá vec, ktorá bola pre mňa zásadná, ktorú som vlastne pochopil až úplne poslednú, síce som veľmi mladý na to hovoriť, že toto som posledné pochopil, ale bolo to tak, že sa píše hneď v prvej knihe Mojžišovej Berešit, myslím, že to je Genesis po grécky, a tam sa píše niečo také, že človek je stvorený na obraz Boží po slovensky. Well, the first thing, which was actually the last thing that I got to understand, was a phrase or the sentence from the first book of Moses called Genesis, that the man was built as the image of God, or as image of God. V kresťanskom rozumení sa to veľakrát vníma ako, že zrejme ten tvorca vyzerá ako človek. A vlastne židovské učenie učí trochu inak, že my nevieme, že ako ten stvorca vyzerá, v podstate to je jedno, ale vieme o ňom jednu vec, že od začiatku tej knihy, že niečo stvára. Takže na obraz Boží by mal byť, že človek musí niečo stvárať, tvoriť. Well, in the Christian tradition, it is where God is illustrated. It means that God looks like a man. But in Jewish tradition, God there are no images of God. So God is the creator, and it really doesn't care what he looks like, because for us the important thing is that he is a creator, which means if man is his image, man is a creator too, and should be creating something. Takže pochopil som v tom momente, že vlastne akýkoľvek pohľad na to, že ako sa hralo pred 200 rokmi a snažiť sa to rekonštruovať, je nielenže milný, ale v tomto ponímaní aj hriešný. And therefore I realized that if I was trying any attempts or any effort to try to look back and reconstruct what was done 200 years ago is not only useless but even a sin as such. Takže v stredu ráno som otvoril internet tento týždeň a prečítal si článok v týždni. So on Wednesday morning, 2 days ago, I opened my computer, logged on the internet, and read an article in a weekly called Týždeň, which means week. V ktorom teda v tom článku autor Vladimír Potančok, slovenský muzikolog, objasňuje problematiku termínu world music. Čo to je world music? And the author of an article there, Mr. Potančok, who is a Slovak musicologist, discusses the matter of world music, what world music means, what it is. No samozrejme o tejto problematike ja nebudem rozprávať, nakoľko nie som odborník a mal by som povedať niečo o tej tradícii našej židovskej. A vlastne teda pod tým sa budeme rozprávať, že čo vlastne pre nás znamená to slovo, pojem klezmer. To talk about world music, because I'm not an expert and I don't dare to say that, but I will talk something about our tradition, our traditional music, which means what does it mean klezmer. V spomínanom článku sa mi veľmi páčil pokus vysvetľovať termín world music z pohľadu dnes moderných, takých obľúbených konšpiratívnych pohľadov. One thing I liked in the article was that the author tried to explain the term world music in using the currently modern popular conspiracy theories or views. A teda pre tých, ktorí ten článok nečítali, sa ten termín world music paradoxne v týchto intenciách nespája s bádaním muzikologov, ale s ako keby pohľadom hudobných producentov a promotorov, ako pod istou značkou prezentovať nejaký balík hudby. A teda tento stav sa nejako viaže k Británii a proste ku počiatku toho, ako nejakým spôsobom, ak som to dobre pochopil, nejakým spôsobom exportovať istý typ hudby. So, if I understood the article, the main point is that the world music is not connected to the music science and some categorization, but rather it's a term used by music producers who use it as a package, as a style which can be exported. It originated in the United Kingdom, and it's just a marketing term for export of music.
Samozrejme, že takéto vnímanie, alebo takto tak je len nejakou takou konšpiráciou a nejaké skupine ľudí môže vyvolať, že ako vznikla táto značka, môžeme povedať, tedy to môžeme volať značkou. No vieme samozrejme, že asi niečo iné rozumieme pod pojmom world music a nejako inak to vzniklo, ale pre slovo klezmer v tom dnešnom ponímaní to veľmi dobre sedí, že teda vzniklo na základe istej potreby predať niečo, čo rozumieme dnes pod pojmom klezmer. Well, so we can say that if we use this approach, that there is something like a need for a brand, which could be used to sell, and that strongly applies to klezmer. Klezmer is a brand which is used to because as a result of the needs to sell something. Dnes mnoho ľudí to slovo pozná, používa, niektorí sa aj takí, ktorí sa dorozumievajú jidiš v Amerike, tým starým východoeurópskym, vedia jeho význam, jeho pôvod tohto slova, ale ten pravý zmysel slova je ako keby zostáva zasvetený pre takú menšiu skupinu tých ľudí, ktorí stále môžu hrať pre nejakú komunitu. So actually many people at present use this word, klezmer, and there are still people who speak Yiddish, the Eastern European variety of Jewish language in the United States, who understand the word, but the understanding of the real meaning is limited to quite a small group of people who want to make music for the people. Naozaj to tak je. Fakt, že klezmer ako slovo sa začal používať na označenie ako istej hudby, ktorá sa predáva pod názvom klezmer v 60. rokoch v Spojených štátoch amerických. And the word klezmer started to be used as a category of music which was sold in the United States in the 1960s. Tu si pár šikovných promotérov, vtedajších a producentov uvedomilo potenciál východoeurópskych emigrantov hrávajúcich v brooklynských reštauráciách a na židovských svadbách. It was actually the work of few smart promoters who realized the potential of especially European immigrants who were playing in Brooklyn streets or at weddings. Naozaj sa vytvorila značka, také logo, postavičky, siluety čiernej chasida v klobúku s pejsami a klarinetom a všetky nahrávky, ktoré boli v CD shop, no proste, kde bol obchod s hudbou, ktoré boli označené týmto, nemuseli mať žiadny špeciálny dizajn, proste boli súčasťou majoritnej kultúry, ale každý vedel, že toto je niečo, čo má korene teda východoeurópskych židov. And actually a logo was built, figure of a Jewish man wearing traditional clothes, hat, playing the clarinet, which symbolized the klezmer music. So no any other special features were required in CD shops. Everybody could just recognize this is a klezmer music based on that logo. Čiže dneska pod pojmom klezmer väčšina ľudí rozumie, že klezmer znamená židovská hudba. And now most people identify klezmer as Jewish music. Ja som v Krakove minulého roku počas festivalu židovskej kultúry zažil takú peknú príhodu na ulici, keď som vykladal cymbal z auta, sa ma spýtal jeden pán, tak som ho obzeral, že či hrám klezmer. Sa ma spýtal. And I can just tell you one nice story. Last year I attended a Jewish conference in Krakow, and I was unloading the cymbalo from the car, and a gentleman who was passing by just asked, "Oh, are you a klezmer musician?" No a vlastne v angličtine teraz som si uvedomil, že to znie veľmi dobre, lebo to má význam. My hovoríme, že či hráš klezmer, a ja som mu vtedy vlastne tomu pánovi odpovedal, že nehrám klezmer, ja som klezmer. And then I realized that it really makes some sense, and in English I told him, "No, I don't play klezmer, I am klezmer." A to je vlastne práve slova význam. Tí páni, ktorí robili to logo, tak si boli toho vedomí, že ten človek, ktorý tam je vyobrazený, je osobou, klezmerom, ktorý hrá hudbu. And that's the real meaning, because when I go back to the logo, the man who plays music, he is klezmer, he makes music.
A vlastne to ma čím ďalej tým viac utvrdzovalo v tom, že robiť to niečo, čo sa hralo pred 200 rokmi, je veľmi komplikované. A to v tom zmysle, že klezmer bol naozaj zamestnanec obce, v niektorých obciach to tak je, v takých bohatších, ktorý hral pre potreby židovskej obce hudbu, ktorá bola treba. And then I realized that doing klezmer music, as it was done 20 years ago, would be very complicated because klezmer was a person, a man, who was employed by the community, and he played the music for the people, for the Jewish community. Takže aký je teraz náš stav na Slovensku, že vlastne máme na Slovensku funkčné 3 židovské obce. So the current situation in Slovakia is that there are actually 3 Jewish communities active or living, ktoré zamestnávajú 2 rabínov. And they employ altogether 2 rabbis. A z toho iba jeden hrá. And only one of them plays or makes music. Áno, ale nie pre potreby obce. Nie pre potreby obce. Not for the needs of the community. Ja som bol ešte donedávna, a možno ešte som, neviem, zamestnaný v reformovanej židovskej obci v Krakove. Until recently, I was, maybe I still am, employed by the Krakow Reformed Jewish community. Ale nie ako muzikant, teda nie ako hudobník, to čo som študoval, ale ako kantor v synagóge. But not as a musician, but rather as cantor in synagogue. Na to, aby som mohol byť kantorom, som musel ako študovaný muzikant po diplome z vysokej školy ísť na tzv. Učilište pre kantorov a naučiť sa vlastne to, čo mám spievať. So in order to be able to perform the job of cantor, in despite the fact that I had my university degree in music, I had to go and attend a school for cantors, something like secondary school for cantors, to be able to know how and what I should sing. A naozaj veľké šťastie, že sa to stalo, že som išiel na učilište, na niečo také na Slovensku, možno v tom školskom systéme podradnejšie, ale naučil som sa tie archetypálne elementy, ktoré sú prítomné aj v klezmerskej hudbe, ktorá už v podstate nie je živú v pravom slova zmysle. And even despite the fact that this kind of, we could say, vocational school is lower in the rank than the university, it was very useful because I had the opportunity to learn some archetypal features of the music which are not, which I couldn't learn anywhere. Tento obrovský krok vlastne v mojom vnímaní našej hudobnej kultúry mi otvoril dvere k tomu, že vlastne som pochopil, ako židovská hudba hlavne v stredoeurópskom regióne, a teda na Slovensku, niekedy fungovala. A na Slovensku dá sa povedať, že funguje dodnes, ale nie v prostredí židovskom. And this effort, this huge step, opened the doors to understand how the Jewish culture worked in the past and how it still exists in Slovakia, but not in the Jewish community or environment. Najväčšie, samozrejme nebudem, to by sme to hovorili, judaizmus je veľmi rozkošatenou filozofiou a má veľa pohľadov z toho punktu vidzenia, neviem prečo po poľsky mi prišlo, ale z toho uhlu pohľadu aj na hudbu, ale najjasnejšie ten náš stredoeurópsky región demonstruje pohľad chasický, teda pohľad chasických židov. I don't want to discuss the philosophy of Judaism. It's a very complex, especially from the viewpoint of its understanding of music. But the best way of how the music is described or how music is understood in Central Europe is the Hasidic approach. Chasická hudba bola vždy vlastne multikulturálna, dá sa povedať, pretože jedno z základných učení chasidizmu hovorí, že prijať čokoľvek, čo mi do ucha príde a do mysle a povýšiť to na úroveň tu, že to vyslovím ešte raz, sa stane vlastne ako keby dať tomu inú dušu a viac menej sa dotknúť viacej nebies. Well, the Hasidic understanding of music is that it's multicultural in the form, or which means
that it's open. I can adapt any kind of music, any kind of tone which I like, and I can sort of upgrade it by using it again, providing it with a new soul, which brings me closer to heaven, to understanding of infinite. A preto napríklad množstvo dodnes tancujúcich, alebo neviem, nachádzajúcich sa v repertoároch folklórnych súborov tancov, hlavne na východnom Slovensku, majú židovský pôvod a tancujú sa dodnes bez toho, že by vlastne bolo nejako vedomé, že teda sa jedná o židovský tanec. And so a lot of folk ensembles performing dances, actually, their dances have Jewish origin even without them being aware of it. Pred tým, ako by som skončil túto krátku prezentáciu, ktorá je iba takým impulzom vôbec začať intenzívne bádať po tom, že ako to je v tej našej tradícii spojené na území Slovenska so slovenským folklórom. By som povedal, že percentuálne naozaj asi 70% nigunov, teda piesní bez slov v chasickej židovskej tradícii z územia dnešného Slovenska majú základ či už ukrajinský alebo slovenskej ľudovej piesni. I don't want to go into details about research or study of the songs, but very briefly, I would say 70% of the songs which are without words, Jewish songs, are of Ukrainian or Slovak origin. Takže do budúca dúfam, že sa mi podarí rozdeliť túto obrovskú tradíciu na dve základné, ako my rozdeľujeme v židovskom národe dodnes ľudí, teda rozdeľujeme na 3 skupiny, ja spadám do tej tretej, takže do toho nič. No ale prvá je teda na kohenov, tí, ktorí nejakým spôsobom sa starajú o liturgiu, a levitov tí, ktorí proste tú liturgiu priamo robia. So, my future efforts will be to divide the music into 2 basic parts or groups according to the people, the division of people in our Jewish tradition. There are 3 of them, but 2 are relevant for now. The first one is Kohens. Kohanim. Maybe Hebrew is better. Kohanim and Levitim. Kohanim, okay. And Kohanim is the people who take care of the liturgy and original scripts. To sú tí, ktorí sa volajú napríklad Kogan, alebo ja neviem, Kohen, alebo Kun, alebo ja neviem, proste títo ľudia. No a vlastne na základe tohto my vieme dodnes deliť ľudí, ktorí spievajú, teda akékoľvek formácie, ktoré spievajú, držia tú tradíciu, líniu prenášania z generácií na generáciu, tak ako to bolo v prezentácii o rómskej komunite na Slovensku. Žiaľ, ale treba konať na Slovensku veľmi rýchlo, lebo tí poslední sa dožívajú tak extrémne vysokých rokov, že sa nedožijú takých rokov, takže aby sme to zdokumentovali už tento rok. So this first group include people who are quite often their last name is Kogan, and similar. They sing and they transfer the music from generation to generation, or they used to do it, such as for example we could see an example of Orala, the Slovak folklore. However, most of these people are quite old now, and it's high time to start recording it because we might lose it unless we manage to catch it now. No a tretia skupina, to je najväčšia, my to máme medzi sebou, že to je plebs, no a to je kol Izrael, celý Izrael. Do tej skupiny a okrem iného aj muzikantov patrím aj ja. A my vlastne si teda môžeme robiť viac menej to, čo som vravel, teda kreovať a tvoriť.